Dobrý deň, milí diváci, divačky. Vítam vás Powerbox a.k.a. Trixie Hard. Takže, ľudia, chcel by som vám povedať jednu vec. Prosím vás, tí, čo nám dávajú dislajky, tak prosím vás, dajte sa piči. Pretože my nechceme takých ľudí, ktorí za nás jebú, proste nepozerajú nás, dislajkujú nás. Proste nepáči sa vám niečo, dajte si x-ko a choďte do piče. Proste my nechceme takých žebrákov, ktorí proste prídu, dislajkňu, odídu. Tak proste príďte, lajkujte, pozerajte, chápete? Proste nerobte to, že prídete, pozriete, dislajknete, odídete a budete proste dislajkovať všetky videá. Tak to tak nie, proste deti, ktorí chodia na YouTube, tak prosím vás, choďte sa zahrabať a keď nemáte žiadnu lopatu, no tak proste skočte do záchoda a spláchnite sa tam, a keď to nemáte, no tak aspoň latrínu musíte mať, no tak do nej skočte a tam sa zaduste v tých hovnách. Ale prosím vás, nechoďte na naše videá a neserte do nich, chápete, neserte do nich, lebo vy prídete, naseriete do niečoho a proste končí to. Proste s vami sa nedá, pijete niečo, niekto od vás niečo chce, nie, vy chcete len svoje. My, youtuberi, ktorí sa niekde chcú dostať, tak proste chcú len lajky a odbery, chápete, Google. On proste začal tak ako my, Powerbox, obyčajné vlogy, Minecraft a také hry a dopracoval sa k 600 000 odberom. Čiže polovica 500 000, chápete? Takže my sa chceme dopracovať niekde tam hore, vyššie, ale vy nám do toho vždy zigiate. Prosím vás, príďte, pozrite a odoberajte, lajkujte, ale nie dislajkujte, proste ľudia, vy nie ste normálni, keď to budete ako retardi vždy dislajkovať. Tak to sa nikde, proste nikto nedosiahne. Proste ja teraz chcem točiť nejaké tie hry, ale keď na tomto videu bude jeden dislike, proste, no tak, ja neviem, ale tak ja tu mám nejaké hry, Counter-Strike Condition Zero, Jerry's Mod, Orion Dino Horde, Payday 2, alebo Tom Clancy Splinter Cell, a to všetko mám kúpené, len pre vás ľudia, aby som mohol točiť, ale proste to sa takto nedá, keď budete vy do toho vždy mrdať, ale ja som tie hry kupoval si ešte pre vás a ja to nebudem všetko dávať preč, na čo som si to kupoval, minul peniaze. Tak proste ľudia, prosím vás, nedizlajkujte to, lebo keď proste budete dislajkovať, no tak zbytočne do tých vecí budete zdevať, chápete? No tých vecí budete zbytočne mrdať a to nič nedokážete. Že budete do niečoho mrdať a proste vy to nedokážete. Tak prosím vás, nemrdajte do ničoho, pretože pokiaľ do ničoho budete mrdať, tak to bude na piču. Tak ale ja už nebudem toľko nadávať, ale prosím vás ľudia, uvedomte sa, hej, lebo nikto tu s vami nebude držať, keď vy takto sa správate ako retardi. Tak prosím vás, proste nedizlajkujte to, lebo zbytočne do toho doserete a proste niektorí losplayery preto končia. Vy dávate dislajky a niekto s tým končí, takže prosím vás ľudia, nemrdajte do toho a proste nemrdajte do toho. Takže keby som proste s tým nechcel skončiť, s tým nahrávaním, tak asi by som ušiel do 7, 14, 21, 34, 28, takže okolo 80 eur som pre vás minul, len pre vás 80 eur. A
okolo 88 pre vás minút, takže ľudia, neserte do toho, to čo nemáte. Takže ja sa s vami lúčim, lajkujte, odoberajte. Pokiaľ sa vám to nepáči, tak dajte mi like a povedzte, čo sa vám na to nepáčilo. Takže bam, čau, bitch.